Domov, pokoj a kruh rodiny. To sú kľúčové slová Vianoc pre väčšinu z nás. Tráviť sviatky mimo rodného mesta, kraja či dokonca krajiny však nemusí byť bezpodmienečne ponurou skúsenosťou. Bratislava sa stáva multikultúrnym mestom a domovou pre mnohých nových obyvateľov z rôznych kútov našej planéty. Milujem to tu. Žijem v Bratislave 8 rokov, prišiel som sem kvôli svojej manželke. Páči sa mi, že tu máte 4-ročné obdobia. A atmosféra? Úžasná. Aj napríklad dnes. Toľko ľudí, je to tu veľmi príjemné. Áno, je to veľmi odlišné. U nás je cez Vianoce teplo, ľudia chodia v šortkách, tu je to iné. Pozrite sa napríklad na to ľadové ihrisko. V Ekvádore jeme počas Vianoc moriaka a iné špeciálne jedlá a nápoje, ale všetko to súvisí najmä s počasím. Tým, že je teplo, je to veľmi iné. V Nigérii a mnohých iných afrických krajinách sa na Vianoce je najmä ryža, upravená na niekoľko spôsobov a rôzne druhy mesa. Rozdielnosti v trávení Vianoc sa zväčša prejavujú nielen v gastronomii, ale aj v samotnej atmosfére. Bývam v Bratislave už 6 rokov, takže už som tu strávil Vianoce mnohokrát. V porovnaní s mojim domovom je to tu pre mňa trošku osamelé. Sme úplne odlišné kultúry. My slávime Vianoce tak povediac vo veľkom. Kupujú sa nové šaty, dary, rozdáva sa jedlo, vonku pobehujú deti. Tu sa mi to zdá trošku tichšie. Tento rok strávim Vianoce tak, ako aj minulý rok. Ostanem doma a budem asi pozerať televíziu. Neskôr sa určite pôjdem pozrieť na silvestrovský ohňostroj. To bude určite veľmi zaujímavé. Veľmi sa mi to páči. Mám rada aj Slovensko, aj Bratislavu. Takže super to je. Ako sa slávia Vianoce v Rusku? No, pravdepodobne v Rusku Vianoce sa neslávia, lebo náš hlavný sviatok roku je Silvester, čiže my oslavujeme nový rok a Vianoce pre nás sú také viac náboženské, možno by som povedala, ale akože celkovo máme niečo podobné, máme stromček, máme vianočné dekorácie, máme nejaké špeciálne jedlo, takže celkom atmosféra je podobná. Aké boli tvoje prvé Vianoce v Bratislave? Moje prvé Vianoce boli fantastické, to bol môj druhý deň v Bratislave a som ich slávila so svojou budúcou rodinou, lebo vtedy môj budúci manžel ma požiadal o ruku. Niečo, čo ťa prekvapilo na našich zvykoch? Mne sa páči tá náboženská stránka vašich Vianoc, lebo my tiež dodržujeme nejaké tradície a mne sa páčia také veci ako oblatky, alebo ten kapor, alebo to, že musíš tú šupku si dať pod tanier a proste podobné také zvyky, tradície a tak ďalej. Ryba sa nie je v Rusku ani v Indii, kde sa pred Vianocami slávi hinduistický sviatok svetla Diwali. Z našej malej predvianočnej ankety vyplynul milo potešujúci fakt. Bratislava dokázala na mnohých cudzincov zapôsobiť veľmi pozitívne. Ja som sa do Bratislavy presťahoval kvôli práci pred 4 mesiacmi a viete čo? Do tohto mesta som sa zamiloval. Najviac sa mi páči prechádzať sa popri Dunaji. A v blízkosti môjho bydliska na Trnavskej ceste je veľmi pekné jazero. Ľudia sú tu veľmi milí a nápomocní. Keď idem taxíkom alebo aj na ulici, každý mi poradí. Som tu veľmi šťastný. Tento rok strávim v Bratislave prvé Vianoce. Príde za mnou aj moja manželka a veľmi sa tešíme na prechádzky, atmosféru, na jedlo, na víno, na všetko. Budú to moje prvé Vianoce v Európe vôbec, takže je to tak povediac životná udalosť. Thanks to Bratislava for adapting me over here actually and I wish you Merry Christmas to everybody and happy life ahead actually. Bratislava, Feliz Navidad. Aku odun, aku iedun, emi wa osopo odun laye o. Счастливого Рождества и весёлого Нового года. Veselé Vianoce a šťastný nový rok 2019 želá všetkým Bratislavčankám a Bratislavčanom vaša televízia Bratislava.